Kapor po prvý raz v živote uvidel prskavky. Rybár sedel pri rybníku a chytal kapra. Bol to starý rybár a bol to starý kapor. Chytal ho už mnoho rokov. Keď ho zbadal prvý raz, kapor plával po hladine ako loď. Rybár bol vo vytržení. Toho musím dostať, zaumienil si. Ale kapor nezabral ani na knedlu, ani na rožok, nezabral ani na lekvárový koláč s cukrovou posýpkou. Rybár mu chystal návnady, ale kapor stále nič. Ty máš škrtník, však ja ťa dolapím, hrozil rybár. Urobil cestičko také, že by ho bol najradšej sám zjedol. Z cestička ušula guľvočku napichol na háčik a hodil do vody. Čakal, dočkal sa. Plavák sa odrazu zachvel, napol sa, potopil a zas vyskočil. Je tam, šepkal si rybár a chvel sa rybárskym vzrušením. Plavák začal po hladine vystrajať a cifrovať ako Jánošík. Len sa nesmiem unáhliť, krotil sa. Plavák odrazu zmizol pod vodou, rybár potiahol a plavák vyletel do vzduchu. Pod ním sa hľadala guľvočka zo špeciálneho cesta. Hladina sa otvorila a objavila sa kapria hlava. Figu, povedal kapor, pretože kaprom sa najlepšie vyslovujú slova na fi. Však ty sa prestaneš posmievať, hučal rybár a pobral sa domov. Doma vymýšľal kaprie lahôdky a striehol na svoju rybu. Kapor mu len naschvál šťukal do plaváka, poťahoval lanko, ale chytiť sa nedal. Prišla jeseň. Vietor strhával listie zo stromov, naháňal vtákov vo vzduchu, hvízdal nad rybníkom. Rybár sedel na brehu a čakal na kapra, keď v tom zozadu priletel vietor a schytil mu klobu a hodil ho rovno do vody. Hnal ho po rybníku. To sú ale somariny, povedal rybár a zberal sa domov, pretože bez klobúka to v takom vetre bolo o život. Klobúk odrazu zmenil smer a plával k brehu. Keď bol na dosah, rybár po ňom chytro skočil, pod berákom ho vylovil a jeho kapor bol v podberáku. Tak si ma predsa len dostal, povedal kapor. Urobíš si ma na modro alebo na mlynársky spôsob? To by som sa ti pekne odvďačil, povedal rybár a vrátil kapra do vody. Keď na druhý deň prišiel zasa k rybníku, šikol prútom a plavák žblnkol do vody. Ako by ho bol kapor vyzeral, plavák hneď rozhojdal a potom vystrčil hlavu z vody. Berú, spýtal sa rybára a rybárovi sa zdalo, že sa kapor maličko usmieva. Rybár sa tiež usmial. Len ako by sa ščerila voda, keď sa jej dotkne váška a povedal. Berie ma reuma z toho vlhka od vody. Tak prečo sem potom chodíš, keď z toho máš oštaru? Čudoval sa kapor. Je tu pekne a je tu pokoj, odvetil mu rybár a naďalej chodil k vode. Kapor ho vždy čakal, potiahol plavákom ako na pozdrav a potom sa spolu rozprávali. Kapor rozprával o tom, čo je nové v rybníku a rybár, čo je zasa nové na súši. Keď bol v dobrej nálade, pridal ešte rybársky vtip a kapor sa chechtal a plieskal chvostom, až to spliechalo cez srádu rybníka. Z kraja otiahla jeseň, prišla zima a mráz zasklil rybník ľadom. Vtedy sa rybám zle dýcha, vo vode je málo vzduchu. Rybár prišiel so sekerou a vysekal do ľadu dieru. Kapor sa zjavil v diere, sotva vyputvou kývol, lobol si čerstvého vzduchu a povedal. Dobre si urobil tú dieru, pod ľadom je na zadusenie. Zajtra neprídem, budeš štetrý deň, povedal na to rybár kaprovi. Kaprovi odrazu zosmutnili oči. Rybár mal už namierené domov, ale smutné kaprie oči mu nedali odísť. Chvíľu postal a potom povedal. Na Vianoce nemá byť nikto sám. Keby si chcel, oslavíme ich spolu. Kapor chcel a rybár ho odniesol k sebe domov. Napustil plnú vaňu vody a keď nastal štedrý večer, dostal kapor vianočku z hrozienkami. Potom rybár zavalil kapra do mokrej utierky a zobral ho ku stromčeku. Zapálil prskavky a bolo to, ako keď iskria hviezdičky na nočnej oblohe nad rybníkom. Povedal kapor očarený, pretože je guľaté ako kapria papuľka
A kaprom sa to vyslovuje rovnako dobre ako fí. Po sviatkoch odniesol rybár kapra zase do rybníka. A kapor všetkým v rybníku rozprával, ako ľudia na štedrý večer rozsvecujú hviezdičky.